Ty si vrajíš vydrž, boha, 3 razy riad? Nelíhaj si, ty kokot, stávaj. Moďko, bo nelež. Na to čo ne? Jak vstaň. Počuješ, stávaj, neriaj si pod seba, poď. Poď, staň. Poď, idú bežte, nechceš sa strápiť. Mám piči. Bo oni športujú a ty tu riháš. No čo je za životný štýl, kurva? Poď, ideme si zabehať. Bo ani polku tu nedala, už tu 3 rady rihal. Nebola to guľovačková? To bol Kubož isto. Aká slina. Aká slina. Kokos vyjebal. Som ďalší Kubož. No to si zajebal. Bola o stovku, že ho neorihám. Kokota najebaného. Kokos,